Počúvate podcast Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím Bez bariér. Volám sa Štefánia Kačalková, som hovorkyňou úradu a pozývam vás počúvať ďalšiu epizódu podcastu Bez bariér. Dobrý deň, vítame vás pri pozeraní aj počúvaní ďalšej epizódy podcastu Bez bariér, ktorý robíme v Úrade komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. Dnes by som chcela predstaviť a privítať v našom podcaste Veroniku Vadovičovú, našu najznámejšiu parastrelkyňu a samozrejme medailistku aj z Paríža, ale nie len. Poďme hneď povedať, ešte raz vítajte. Ďakujem za pozvanie. Poďme povedať, koľko bolo tých olympiád. Sydney, Atény, Peking, Londýn, Rio, Tokio a teraz Paríž. Nie na všetkých boli medaily, ale dokopy ich je 7. Vlastne 8. A teda zo všetkých 5 zlatých, 3 strieborné a 1 bronzová. Čo všetko je za tým? Tak v prvom rade za tým je veľa driny, veľa tréningov, veľa hodín rôzneho štúdia okolo streľby, pretože to nie je len o tom, že nabijem, vystrelím, ale je tam veľa fyziky, možno chémie, meteorológie, psychológie, kondičných tréningov, silových tréningov, techniky, taktiky. A potom veľa ľudí zase okolo toho, ktorí mi vytvárajú aj tie podmienky na to, aby som ja mohla všetko to zladiť a trénovať. Kto každý je to? Tak v prvom rade tréner, môj realizačný tím vlastne aj, kde spadajú aj strelci naši, ktorí máme dobrý kolektív na tréningoch a potom ľudia zo Slovenského paralympijského výboru, ľudia zo športového centra polície, ministerstva vnútra, takisto ľudia vtedajšieho ministerstva školstva a vlastne všetci, čo sa podieľajú na tom, aby ten šport mohol fungovať. Je to veľký tým ľudí, ale je to asi aj preto, že vy ste vlastne profesionálny športovec, že to je celý váš život, takže preto je to asi takto. Áno, presne tak. Ja som zaradená v športovom centre polície, ministerstva vnútra, ja Radko Malenovský. Čiže my ten šport máme ako zamestnanie. Čiže ja môžem od rána do večera trénovať, teda aj musím a mojou úlohou je hlavne získavať medaile a umiestnenia na vrcholových súťažiach. Že u nás to aj tak vyzerá, že niekto si povie, že ty si športovec, ty nemusíš nič robiť. U nás je to naopak, že trénujeme a čím viac trénujeme, tým sme na tom lepšie. A zároveň my musíme spĺňať tie niektoré kritériá, pretože vždy na konci kalendárneho roka máme také hodnotiace komisie a keď ten športovec nesplní tie kritériá, ktoré mal udelené, tak je v podstate ako keby prepustený alebo má ešte taký výkričník, ale v podstate pre nás, alebo pre mňa je hlavná tá motivácia udržať sa v stredisku a vždy získavať tie medaile, tie umiestnenia a som rada, že sa mi to už to bude vyše 20 rokov. Vyše 20 rokov, áno, vyše 20 lebo rokov vlastne som Sydney. Nie, ja som tam od 2008, čiže nie je to ešte. Čiže tak okolo 15 rokov. A trénujete na Slovensku? Trénujeme aj na Slovensku a chodíme cez zimu do Rakúska trénovať, pretože tam sú na to vytvorené podmienky, kryté strelnice, čo na Slovensku je len jedna. Aj to je verejná skôr pre polovníkov, čiže trénovali sme aj tu na dlhé roky na Slovensku, ale posledný rok sme chodili práve do toho Rakúska, kde sme mohli trénovať v podstate zase od rána úplne do 10. večer a sme mávali také dvojtýždňové sústredenia. Je to ťažký chlebíček, tento šport, ale vy ste k nemu mali vzťah od detstva, čo o vás viem. Aká bola to teda cesta s tým, že žena s ťažkým zdravotným postihnutím sa takto odovzdá športu, vrcholovému športu? Tak to je zase úloha, alebo teda úloha, to je, môžem vďačiť zase škole za to. Ja som chodila tu v Bratislave na Mokrohajsku, to bola integrovaná škola a tam bol športový klub a je v
podstate stále a mali tam na výber v tej dobe 8 športov. Ja som si tými športami prešla, bavili ma viaceré, ale pri tej súťaži potom som sa dostala na tréning k Ježkovi Širokému do Výštuku, do normálneho športovo-streleckého klubu a začali sme chodiť na súťaže a začala som mať výsledky, takže už pri tej streľbe som zostala a aj často hovorím, že ja som v 15 rokoch začala trénovať a doteraz som neprestala. Na to musí mať človek dobrý zrak, alebo čo je pri tej streľbe také najdôležitejšie? No práve, tam je zase veľa toho dôležitého. To, čo som predtým rozprávala, tam treba vedieť, udržať tú psychiku pod kontrolou, vedieť, takticky rozmýšľať, technicky rozmýšľať. Určite veľa seba zaprenia treba mať aj vysoký prah bolesti, pretože tá streľba je bolavá veľakrát a vytrvalosť tam treba, čiže veľa vecí, tých osobnostných, ale aj tie takéto technické myslenie na to. Idú ženy do tohto športu ďalej? Sú nejaké nové, ktoré majú šancu vyhrávať na olympiádach? Ja si myslím, že viac je žien aj na Slovensku, ktoré strieľajú, aj keď chodíme strieľať na rôzne akcie, alebo keď je deň detí, strieľajú deti, tak väčšinou dievčatá sú tie presnejšie, že chlapec ide ide, strely, nabije, ale to dievča nad tým viac rozmýšľa, je také jemnejšie, citlivejšie, precíznejšie a včera sme sa bavili tiež aj s našim vedúcim športu a takisto my sme hovorili, že teda je taká tendencia, že nás v ďalších disciplínach, lebo máme 2 disciplíny spoločné z muži ženy a ešte teraz hrozí, že nám spoja aj ďalšie 2 disciplíny. A práve Radko Malenovský hovoril, že ženy sú tam lepšie, že nebudú vo výhode muži, alebo že my teda nebudeme v nevýhode ženy, že práve naopak budú muži. A ten náš vedúci športu hovoril, že to isté je aj u zdravých, že ženy podávajú lepšie výsledky ako muži práve v tejto streľbe. A ja si myslím, že to je práve tou jemnosťou, precíznosťou, nežnosťou ženskou, že má predsa tú jemnú motoriku, má takú vycibrenejšiu ako muž. My ženy sme také puntičkárky. A trpezlivejšie. Ale zase s Radkom Malenovským ste dobrý tandem. Áno. Aj sme to na olympiáde, paralympiáde videli. Áno, presne tak. My sa veľmi dobre doplňame, podporujeme na tréningoch, na súťažiach, čiže je to veľmi dobrý parťák. Ako to vlastne je s tým športom na Slovensku ako takým, aj s mládežou? Lebo my sme sa teda naposledy stretli v Dolnom Kubíne, ktoré má ambíciu byť takým akýmsi centrom parašportu na Slovensku. Majú tam, myslím, že minimálne 2 telocvične, ktoré sú bezbariérové aj s toaletami a so všetkým. A robia na tom ďalej. Teraz tam vlastne bol 2. ročník medzinárodného športového podujatia, športové hry zdravotne znevýhodnenej mládeže. Tak ako to je s mládežou nastupujúcou, generácia, ktorá bude po vás vyhrávať na olympiáde? Mne to je ťažko povedať, pretože ja sa až s takou širokou populáciou alebo s tými deťmi nestretávam, tak ja viem, čo je u nás v streľbe, čo je u nás na tréningu, ale takto vidím, že raz za čas je nejaká súťaž, to by skôr o tom mohli hovoriť ľudia, ktorí to organizujú, aké majú na to podmienky. Ja si myslím, že mohlo by to byť so športom celkovo lepšie na Slovensku. Či už sa to týka aj trénerov, pretože už aj tréneri sú častokrát takí benevolentnejší a nemožno takí precíznejší. A ja, čo si pamätám z toho mojej mladosti, tak pre mňa bol vždy tréner taký ten vzor, ktorý bol aj čo sa týka huževnatosti, aj tej morálnej hodnoty a ten tréner bol taký, za kým sme my išli. Teraz si myslím, že tie deti prídu na tréning z povinnosti, otrenujú, lebo rodičia to chcú a potom idú preč. A čo sa týka zase zdravotne postihnutých detí, tak tam si myslím, že je ešte tá bezbariérovosť nie je taká na tie športoviská vybudovaná, aby sa mohli dostať. Tréneri nemajú dostatok skúseností, aby mohli pracovať s tými deťmi a mládežou, takže je to veľká námaha ísť niekde, kde to je bariérové, kde
ten človek nie je tam možno až tak vítaný ako tie ostatné deti, takže ja obdivujem ľudí, ktorí zostanú pri tom športe a idú si za svojimi cieľami. Ja som aj tam deťom povedala taký odkaz, že nech nečakajú, že ich bude niekto volať na tréningy, že ich bude pripravovať im všetky podmienky. Musia sami začať od seba, možno vo svojej izbe začať trénovať, byť húževnatí a potom sa dostanú aj ďalej. Ja som čítala, že vy teda máte ambíciu raz pracovať, neviem, či s deťmi alebo s dospelými športovcami a teda trénovať. Tak neviem, kedy to bude, ale zatiaľ ste stále vrcholová športovkyňa. Ja som aj začala trénovať, ale nedalo sa to sklbiť. Potom bolo toho veľa, keďže naozaj my trénujeme každý deň a nedalo sa to už udržať a potom aj tie deti, aby rástli, tak ja som vždy nejaké vychovala a potom som ich musela posunúť ďalej ďalšiemu trénerovi, aby mohli oni, lebo na súťažiach už ja som sa nemala čas im venovať. A takto je to asi teraz lepšie, keď kým budem mať svoju tú nejakú úroveň vrcholovú, tak budem sa venovať sama sebe a potom budem ako trénerka a posledný rok uvažujem aj ako rozhodkyňa, pretože vo svete chýba veľa rozhodcov, sú už rozhodcovia vo vyššom veku a práve tie medzinárodná naša federácia zháňa a podporuje športovcov, aby prešli práve po skončení kariéry aj na tú rozhodcovskú, takže uvidím, ale ešte tie najbližšie roky určite chcem strieľať a venovať sa sama sebe, svojim tréningom. Poďme sa vrátiť roky dozadu, teda do vášho najranejšieho detstva. Vy ste sa vlastne narodili s ráštepom chrbtice a ak mám dobré informácie, bol to taký vážnejší stav, tak ako vám to možno opísali rodičia, alebo ako si vy pamätáte na to, že čo vás napokon doviedlo k tomu, že ste v podstate taká výkonnejšia ako možno taká bežná populácia s touto diagnózou, mám taký pocit. Ono to je aj veľmi záleží, kde je ten ráštep, v ktorej oblasti. Ja poznám aj húževnatejších ľudí, a ktorých naozaj obdivujem, keď som ich videla ako deti, tak boli takí tí rozmaznaní miláčikovia, nemôžem, nezvládnem a teraz sú úplne samostatní, svoje životy majú, svoje rodiny majú, takže aj mňa rodičia v podstate učili, že mám byť húževnatá, mám ísť za svojím cieľom a prekážky mám brať vždy ako niečo, čo mám prekonať, nie aby ma zastavili, ale aby som ich prekonávala. Čiže v tom som ja celý život žila. No a mám 2 starších bratov, čiže ja som chcela byť vždy zárovno nimi. Takže motivácia bola, bratia ma vždy brali medzi seba, tak ja to detstvo som naozaj mala veľmi dobré a rada na ňo spomínam a veľa vecí si stále ťahám z toho detstva aj do života. To pozitívne. Ako ste to mali s rovesníkmi? Boli ste v nejakej integrovanej škole alebo ako to bolo tie prvý, druhý ročník, takéto rána škola? Základnú školu som absolvovala medzi zdravými deťmi. V prvé 4 roky úplne na celej škole som bola len ja so zdravotným handicapom. Tamto pani učiteľka a pani riaditeľka vtedy veľmi dobre uchopili a nemala som absolútne žiadne problémy ani s deťmi, ani s učením. Snažila som sa vždy byť zárovno tými deťmi, akurát, že som nechodila na telesnú výchovu, ale ostatné bolo vždy super. Jediný rozdiel medzi mnou a deťmi bolo, že ja som mala špeciálnu stoličku, na ktorej chceli všetky deti, moje spolužiaci chceli sedieť. Takže ja som tak vymieniala, ja som zase chcela sedieť na tej stoličke, ktoré sedia moji spolužiaci na normálnej, takže aj tá stolička bola možno tým takým, čo ma s tými deťmi tak spájala a moji spolužiaci boli úžasní, aj sú v podstate úžasní ľudia, stále sme v kontakte, takže ja za základnú školu úplne veľmi dobre spomínam. Čo sa týka 2. stupňa, tam už sme viacerí handicapovaní, bola to integrovaná škola. V ročníku som bola sama, ale
teda na škole nás bolo viac a takisto bolo to úžasné, kolektív bol veľmi dobrý na škole. Mali sme tam už aj jednu takú miestnosť, kde sme mohli oddychovať, kde sme mali svoje veci. Počas telesnej výchovy sme tam mohli počkať, tam sme mali nejaké rehabilitačné cvičenia, takže to bolo tiež úžasné. No a na strednú školu som chcela ísť na gymnázium v Trnave, ale pre nedostatok miesta ma nezobrali a ja som bola vždy staršia, keď som išla, o rok som išla neskôr do školy a bola aj devina, ja som nechcela byť ešte staršia od mojich spolužiakov, tak som potom súhlasila s takou variantou, že nastúpim tu v Bratislave na Mokrohajsku a že v priebehu roka prestúpim do Trnavy, keď sa to tam vykryštalizuje, že tiež nenastúpi ešte niekto, ale nakoniec to bol asi taký ten môj najlepší krok v živote, ktorý ma posunul. Ja som prvé 3 mesiace som na škole na internete preplakala, pretože som bola prvýkrát od rodičov preč a v tej dobe som to brala ako to najhoršie možné riešenie, ktoré som ja nechcela, ale z toho dlhodobého hľadiska a keď to spätne pozriem, tak to bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, pretože som sa tam zoznamila so športom. Mala som možnosť vyskúšať tie športy a myslím si, že keby som chodila práve do Trnavy do školy medzi zdravé deti, tak asi teraz niekde sedím ako sekretárka, účtovníčka a nechodím po celom svete a nešportujem. Ono sa tak hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré, ale teda napokon to bolo skvelé ísť do tej Bratislavy a neviem, či možnosti tej streľby nie sú tu v hlavnom meste lepšie, je to tak? Ani nie. Mňa vozili potom zo školy, môj učiteľ telesnej výchovy ma vozil do Vyštuku na tréningy. Potom rodičia ma vozili do Vyštuku. Keďže tá streľba je trošku ten šport technický, treba tam bezpečnostné kritéria dodržiavať, čiže musí sa strieľať na strelniciach. Nie na každom meste je strelnica, čiže tie strelnice sú skôr tak rozmiestnené strategicky podľa krajov alebo okresov. A je tam teda zapotreby cestovať, takže je to také náročnejšie. No a mala som tu podporu naozaj aj zo školy, aj od rodičov. Tam sa potom prestriedali všetci, kto mohol, ma vozil. A keď som už získala ja vodičák, keď sme kúpili auto, tak potom som už ja bola tá hlavná vodička doma a už som bola zrazu nie že otrhnutá z reťaze, ale už som bola samostatná a už som mohla chodiť tam, tie tréningy sa zvýšila frekvencia tréningov a bola som taká samostatnejšia. Z toho športu na strednej škole to už bolo také priamočiare ísť na fakultu telesnej výchovy? Ja som pôvodne chcela študovať veľmi astronómiu, mňa bavil vesmír. Na to som sa skôr pripravovala a to bolo zase tá telesná výchova v tom, čo som hovorila, že tréneri boli môjim vzorom. Telocvikárka bola môjim vzorom. Moja trénerka atletiky bola veľkým vzorom môjim. A ona práve ma skontaktovala so školou v Olomouci, kde mohli študovať študenti so zdravotným handicapom. A aj vďaka nej vlastne ona pomohla ma pripraviť na tú školu, zoznamila ma s tou školou, tak som tam potom začala študovať a to bolo tak, že v tom poslednom maturitnom ročníku som otočila, že idem študovať telesnú výchovu a nie tú astronómiu, ako som Ale chcela. Teda nie je to úplne bežné, aby niekto, kto je na vozíčku alebo má nejaký handicap pohybový, študoval telesnú. Tu na Slovensku to nie je bežné, ani asi som ja jediná, ktorá tu aj na fakulte telesnej výchovy a športu vyštudovala nakoniec trénerstvo športovej streľby, ale práve tam v tom Olomouci to bolo úplne bežné. Tam sme dokonca 3 Slováci sme tam na vozičku vyštudovali a Češi tam študujú úplne normálne. Je to v podstate zase je to odbor aplikovaná telesná výchova, čiže šport zdravotne handicapovaných. Čiže my sa tam neučíme ako trénovať so zdravými deťmi, ale ako trénovať s deťmi s handicapom. Že je to vyslovene špeciálny odbor, kde môžeme študovať. No, to som dovtedy, alebo teda doteraz ani veľmi nevedela, ale teda snáď sa to už aj u nás pohne. Uvidíme, možno áno. Tá škola je stále otvorená, aj v Olomouci majú prispôsobené veľmi dobré podmienky na štúdium pre študentov s handicapom.
či sa to týka internátu, asistencie, možnosti absolvovania tých predmetov, pretože tam boli veľa aj športových, vlastne veľa to na tých športových predmetoch, takže všetky sa dali absolvovať a keď som tam v tej dobe študovala, tak to bolo niečo úžasné a doteraz som s tými pedagógmi v kontakte a na tú školu neviem zabudnúť, lebo zažila som tam veľa krásnych zážitkov. Ale vy ste tak celkovo študijný typ, mám taký pocit. Tak áno, keď človek na vozičku moc toho nenabeha a popri aj tých tréningoch asi som taký ten pokojnejší človek a áno. Ja sa rada vzdelávam, aj pri tom športe je to nutné, takže hej, a bola príležitosť študovať, tak som to využila a mňa to bavilo. Aj kontakt, aj niečo pre mňa, že dávalo aj mne nejaké vedomosti a na druhej strane som bola stále v kontakte s ľuďmi, s mladými ľuďmi, takže... Zíde sa vám aj tá sociálna práca? Ja som tam vydržala iba 3 roky. Aj to je na super. Sociálnej práci. Bakalársky titul je fajn. Už som nevidela v tom veľmi sa nájsť. Ja som chcela ísť skôr tou športovou, takže je to možno taký len doplnok k tomu športovému. Ale asi, neviem, kam ma život vezie, ale asi sa v tom nebudem v živote už viac pohybovať. Čím žijete, keď nie ste na tréningu? To ťažko povedať, pretože posledné roky žijeme iba na tréningu a keď nejeme, nespíme, tak iba trénujeme a naozaj všetko sa v mojom živote točí okolo streľby, okolo tréningov, okolo súťaží, čiže ak netrénujeme, tak sme niekde na súťaži, ak nie sme na súťaži, tak trénujeme alebo regenerujeme a také, že dovolenka u nás nehrozí, voľné dni takisto nehrozia. Tým, že aj môj tréner je aj môj partner, čiže my si tie tréningy vieme upravovať tak, ako potrebujeme a nemáme žiadny časový harmonogram. Ideme strieľať vtedy, keď chceme ísť a my chceme v podstate asi stále. Takže teraz si skôr užívam možno tieto posledných pár dní, že nerobíme, že oddychujem dokonca už konečne a chodím síce na tréningy, ešte som nezačala strieľať, ale už sme sa bavili, len to stále nevyšlo a tréner teraz ochorel, takže zase tie tréningy strelecké odkladáme, ale ideme na to trénovať, ale mala som asi také teraz 2 dní, že som ležala v posteli asi do 10:00 a pre mňa to je úplne dačo také iné, čo bežne nezažívam. A aj hodinky mi už ukázali, že body battery sa naplnila tie vyššie hodnoty. Tak si teraz užívala som asi 2 dní také, že bezcielné, nič, oddych, relax, zapnúť televízor, uvariť si čaj doma, pozrieť sa von na zeleň, na stromy. Takže. Mnohí si to ani nevieme predstaviť, aké to je byť na toľkých olympiádach. Na viacerých z nich ste teda získali aj tie najvyššie prvé 3 miesta, že ako to beriete po rokoch? Tú účasť, tie spomienky, to celé. Pre nás my sme na súťažiach, ja absolvujem súťaže takých 5-6 ročne. Čiže my to máme tak rozdelené a v tom súťažnom sme skoro stále. Tá paralympiáda je pre nás trošku náročnejšia v tom, že je viac mediálne známa a verejnosť je viac vníma. Ale čo sa týka súťaží napríklad, tak majstrovstvá sveta sú možno pre mňa oveľa náročnejšie, pretože na paralympiádu už postupujú len tí najlepší a nie je tam možno to kvantitum, to čo je na majstrovstvách sveta. Na majstrovstvách sveta sa takisto nominuje, ale z toho ešte ide výber ďalší na paralympiádu. A na tých majstrovstvách sveta je teda viac konkurencie a niekedy vie prekvapiť aj nováčik. A pre nás je to náročnejšie, asi tie majstrovstvá sveta, ale čo sa týka zase udržať sa pod kontrolou a nenechať na seba pôsobiť ten tlak verejnosti je zase paralympiáda.
A to je zase pre mňa dobré, že už mám skúsenosti a viem, ako komunikovať s médiami, ako komunikovať s verejnosťou, vieme s trénerom, ako máme medzi sebou komunikovať, aby to na mňa nevytváralo tlak. Čiže my už máme medzi sebou určité pravidlá, o čom sa rozprávať, o čom sa nerozprávať, ako sa rozprávať, ako štylizovať veci. Aj to je, v tom je psychológia veľká, čo nás naučil práve jeden dobrý psychológ, že ako aby nevyvíjal aj tréner na tlak na športovca. Takže tým, že mám tých paralympiád už za sebou 7, tak ja už idem tak do toho hotového, že viem presne, kde čo, ako funguje a už to neberiem možno tak, ako to bola moja prvá, druhá paralympiáda. Keď si spomeniem teraz na otvárací ceremoniál v Sydney, na paralympiáde tak mi naskakuje husia koža. A teraz už je to také, že idem na otvárací ceremoniál, síce teraz nechodievam už dlhé roky, pretože ja mám vtedy hneď na ďalšie dni mám súťaž, takže skôr ja chodím na tie zatváracie ceremoniály, ale už viem, kde čo je, jak funguje, aj paralympijská dedina, ako funguje a skôr sa potom teším alebo sledujem tých nováčikov, ktorí tam idú prvýkrát a prežívajú to, čo som ja prežívala na tých svojich prvých paralympiádach. Hej, ale musia to byť veľké emócie. Neviem, či pri súťažení, alebo potom pri už na stupni víťazov. Kedy je to také? Emócie sú asi ráno pred súťažou najhoršie a tie dni aj večer pred súťažou. Ja som nevedela už ani spať. Mali sme nastavený prísny režim, čo sa stravovať, kedy ísť spať, kedy vstávať. Čiže všetko bolo nalinajkované, ale ten tlak sa aj tak ukázal a možno to najťažšie bolo práve pri tej súťaži, alebo pred súťažou. A cez tú súťaž to bolo skôr o tom prepnúť sa na domáce podmienky, na tréning a sugerovať si, že som teraz na tréningu, že o nič nejde a že v podstate tie súťaže mám už miliónkrát odsúťažené, takže nemám sa čoho báť, nie je sa čoho báť, že toto a potom tie medaile, každý si myslí, že aké sme radi, jak sa tešíme na tej streľbe, aj na tých strelcov, či aj u zdravých, aj u nás nevidno veľmi tie emócie, pretože my sme práve zavretí v tej svojej bubline, na ktorú sa pripravujeme niekoľko dní dopredu, možno aj týždňov dopredu a je to veľmi psychicky vyčerpávajúce, viac ako fyzicky, takže tie emócie prichádzajú oveľa neskôr až, čiže na tých stupňoch víťazoch ako iné športy, kde tam skákajú, vyskajú úsmevy, tak u nás je to skôr niekedy tak kamenná tvár a už čisté zúfalstvo, že chceme ísť si oddychnúť, chceme ísť spať a ja som toto ešte cítila stále ešte v lietadle po ceste domov, už týždeň po súťaži a až pomaličky ten tlak už doma až odpadal zo mňa. O 4 roky bude teda Los Angeles, Paralympiáda, Olympiáda, tak máte dovtedy nejaké plány, ciele, že ako by to mohlo dopadnúť, keď sa kvalifikujete? No práve to je to, že ja si žiadne ciele nedávam. To by ma asi najviac zabilo. A aj, no to tak, čo sa týka výsledkov, takže ciele nie. Ciele sú také, že ideme trénovať ďalej a opäť budeme, na Paralympiádu sa teda treba nominovať a tie sú určené súťaže, na ktorých sa to dá. My sa budeme snažiť získať tú nomináciu hneď medzi prvými súťažami na tých prvých súťažiach. A potom je tá príprava oveľa jednoduchšia. Ja si neviem predstaviť športovca, ako väčšina je, takže ešte mesiac pred Paralympiádou, pred Olympiádou nevedia, že či sú nominovaní, či sa nominujú. A ja to viem už niekoľko rokov dopredu a tá príprava je už taká tá cielenejšia, pokojnejšia a hlavne vieme už, na čo ideme. Čiže to je pre mňa také to najpodstatnejšie a jednoduchšie si myslím ako pri tých športovcov, ktorí trénuje a nakoniec sa nenominuje alebo sú na Paralympiádu obmedzenia, že na šport môže ísť v niektorých športoch iba jeden športovec za krajinu, v niektorých traja športovci, niektorých dvaja, čiže
ak sú na Slovensku traja dobrí športovci a môže ísť len jeden, tak nechcela by som byť v pozícii tých ďalších dvoch športovcov. Asi toto by bolo pre mňa veľmi demotivujúce. Toto máte našťastie lepšie ako teda tie iné športy. Ale teda tréner, partner, je tam niekedy ponorková choroba alebo už ste zohratí? Myslím si, že sme zohratí a každý máme svoju tú úlohu, svoju tú časť, za ktorú je dosť odpovedný a zase nie sme stále spolu, každý máme svoje potom koničky a on má svoju prácu ešte, že niekedy my sme spolu na strelnici, ale prídeme domov a každý sa zavre do svojej. Ja idem do posilovne napríklad na tréningy alebo varím doma, upratujem a on zase doma niečo robí, čiže keď máme netréningový deň, tak niekedy sa celý deň ani nevidíme. Čiže tá ponorka zatiaľ neprišla a dúfam, že nepríde. Čo rada varí a pečie Veronika Vadovičová? Bola, kedy toho bolo viac, aj viac času. Teraz dúfam, že zase sa k tomu vrátim. Piec je domena mojej mamy, to sa na mňa jak neprilepilo. Ale ja skôr varím a bola, kedy toho bolo možno viac. Ako dieťa som veľmi rada varila. Tam som cez prázdniny, ja som bola schopná navariť každému členovi rodiny to, čo si povedal. A teraz je to už skôr také, že praktické, rýchle, čo je rýchle, čo dum dal. Ale tak čokoľvek, no, čo je, tak uvarím. A teda relaxujete, ako sme už hovorili, že nejaké extra dovolenky nie sú, ale čo je také úplne najlepší relax? Pre mňa najväčší relax sú hory, keď sa môžem pozerať na hory, na potôčik, ale mne stačí, keď si sadnem pod kopec dole a budem pol dňa pozerať na kopec, to je pre mňa asi to A často potom, aj keď chodíme na východ do Košic, tak idem cez hory a obdivujem, pozerám na stromy, pre mňa je to také flow a taký zdroj energie. A keď ideme, že cestujeme cez Európu, ideme cez Rakúsko, alebo cez Švajčiarsko, tak na mňa si už dávajú pozor, lebo ja vždy vypínam diaľnice a odkláňam sa k tým horám, aby som ich buď z diaľky videla, alebo sa dostala. Čiže každú jednu možnú príležitosť, keď je, tak sa snažím dostať sa k horám. Dá sa aj cez nejaký chodníček trošku prejsť niekde, alebo či také niečo absolvujete? Na Slovensku málo, menej je toho, ale keď sme v Rakúskych Alpách, Švajčiarskych Alpách, tam je to, myslím si, že úžasné, ale skôr, že autom sa tam dostanem. Tam sa nemám problém dostať do 3000 s autom, úplne už až na konečnú a tam zastavím, chvíľku sa pokochám, alebo keď sa dá nejak, že prechádzame z krajiny do krajiny, tak to ubytovanie, to na prenocovanie si nájdem práve v takej oblasti. Takže more nie? More nie, ja nie som ten letný typ, ja skôr rada bývam zababušená, vetrovku, rolačiky a mám radšej to chladnejšie počasie ako letné a takisto more. More je fajn pre mňa tak, že okúpem sa a idem niekde do mesta zase pozerať si históriu a kultúru a tak, alebo zase prírodu. Ja som taký ten, možno pre mňa nie turista, a ja hovorím, že som autoturista. A keď sa dá, s autom sa potom vždy niekde do prírody rada odpravím. Mnohí športovci, či už zdraví alebo handicapovaní, naši najvyšší, trénujú v zahraničí výraznú časť roka, ale vy teda máte možnosti trénovať aj na Slovensku. Viete si predstaviť, že by ste žili inde ako na Slovensku? Posledné roky asi si to viem viac predstaviť, ako volakedy pár rokov dozadu to bolo nepredstaviteľné a nemožné. Teraz už tomu som otvorenejšia a aj viac príležitostí už mám. Viac poznáme ľudí aj zo sveta, čiže je to a možno je aj ten život jednoduchší v zahraničí na vozíčku ako tu na Slovensku, ale zase rodina, priatelia, to by som asi nikdy nevymenila, takže určite zostávam na Slovensku. Asi by sme mali zamakať na tom, aby sa teda aj ľuďom imobilným lepšie žilo, či už na úradoch, na športoviskách a tak. Čo všetko by sme mali zlepšiť? Určite prístup ľudí.
Teraz som častokrát počúvala to, že my nepotrebujeme žiadny súcit, ale pochopenie. A to, keď môžem porovnať z 20-30 rokov dozadu, tak ľudia sú už na tom oveľa, nechcem povedať, že vyspelejšie, ale berú nás viac ako voľa kedy. Voľa kedy keď som išla po ulici, tak sa všetci ľudia za mnou otáčali a nechcem povedať, že vysmievali. Teraz je to skôr naopak, že ľudia sa popýtajú, či potrebujem pomôcť, prihovoria sa, je to oveľa milšie, ale nie je to takéto nútené. Ani nie je tam cítiť ten súcit, ale je tam len ten, že záujem a áno, pomôžem, keď pomôžem, prečo nie? A toto je to práve to milé, zlaté od ľudí. Ale vy ste aj dosť známa. Tak spoznávajú vás ľudia na ulici? Áno, a to asi pomohlo. Ja tiež častokrát hovorím, že práve tá prvá paralympijská medaila mi otočila život úplne naopak, kde z toho neznámeho dievčatka na vozíčku sa stal niekto, kto je možno verejne trošku známejší. A čím ďalej je to viac. Teraz sa nestane, že by som išla do nejakého obchodného centra a niekto sa mi neprihovoril. A je to práve veľmi milé, zlaté a poteší to. Zvykli ste si a nie je to obťažujúce? Vôbec nie, práve že to poteší a som veľmi rada. Tak, milí naši diváci aj poslucháči, kľudne zastavujte Veroniku Vadovičovú, ona sa s vami rada porozpráva. Nielen mňa, ale aj ďalších ľudí s handicapom. Áno, ďakujem, že ste teda prišli k nám do Rače, teda na Račiansku, do nášho podcastu Bez bariér. Želáme vám v ďalších športových rokoch to najlepšie, veľa úspechov a samozrejme nech sa vám darí aj v súkromí. Ďakujem pekne, že ste tu. Ja ďakujem pekne za pozvanie a za milý rozhovor. Majte sa pekne, do počutia na budúce.